napríklad keď sa ide resuscitovať na koronárku, tak my tam chodíme vlastne hlavne kvôli tomuto, lebo kardiológovia resuscitovať vedia akože veľmi dobre. Právě posloucháte podcast Obrazy královských Vinohrad. Jak ses dostal k tomu svému vlastně oboru? Jestli to bylo už někde na škole, jestli to byla biofyzika, co tě přesvědčilo? Ne. Začalo to ale sa profilovať možno už niekedy na začiatku. Nehovorím, že priamo akože, čo sa týka anesteziológie, ale už som vedel niekedy v 2. ročníku, kedy som vlastne eliminoval všetky chirurgické obory, že... Chápu. Nechápu. Chceš byť chirurg? Ortoped. Já jsem přemýšlel, jestli tě dneska jako už připravit na to, že tady budeš sedět s budoucím ortopedem nebo ne. Nie, to je ako, čisto, že čo ma bavilo vtedy. Bavila ma proste fyziológia, patfyza, vôbec ma nebavila anatómia. Presne bavili ma tie procesy, ktoré sa v tele dejú. A úplne som nevedel, ako s tým naložiť, tak proste človek potom nejak preplával tým covidom a tými prvými klinickými predmetmi. A nejak sa to vyprofilovalo vlastne až v 5. ročníku, myslím, kedy som mal už aj nejaké stáže. Ja som teda nevedel úplne, že či ako interná alebo anesteziológia, ale potom akože relatívne náhodou som sa dostal na stáž z anesteziológie a strašne ma to nadchlo, že máš tam ako nejaké to patofyziologické pozadie, občas teda, obzvlášť tedy, keď sa niečo deje. Máš tam aj nejakú prácu rukami, nejaké praktické skills, ktoré sú zase ako relatívne jedinečné, že napríklad tí internisti, ktorí aj slúžia na tých IPOch, tak sa toľko k tým praktickým výkonom, ktoré vlastne potrebujú a ktoré my robíme každý deň, že sa k tomu vlastne až toľko nedostanú. Nějaký stáže si chodil jako dobrovolný ještě předtím, než byl ten páťák a ta stáž, která tě přesvědčila? No, prvú som mal vlastne až v tom páťaku, lebo ja som bol taký ako nerozhodnutý celkom, ale z ára som si dal práve prvú stáž v tom páťaku a dosť ma to zase ako posunulo nejakým smerom. Potom som si to zopakoval a potom som už proste vedel, že OK, toto chcem robiť. Já si pamatuju jakoby na naše jedny z prvních těch klinických, to byla nějaká prope, kdy jsme přišli na tu internu a hned se otevřely dveře a člověk spíš cítil to, co cítí na těch internách. Tak jsem byl takový, a nevím, jestli jako takovou medicínu chci někdy dělat. Ale potom, jako, když jsem byl právě takhle na stáži na tom sále, tak jsem si říkal, že to není zase tak jako zlý. Že každý si asi prostě musí vybrať něco svého. No. Jasne. Mňa potom tiež dosť ako presvedčila aj tá realita toho, že interná zo začiatku vyzerá tak, že máš haldu pacientov, vizituješ ich, píšeš tie dekurzy, ale je to dosť teoretická práca, čož ako ľudí baví. Myslím si, že aj mňa by to vlastne bavilo, tiež je to nejakým spôsobom kreatívne, sa dá povedať. Ale už len to, že proste máš fokus na jedného pacienta v rámci tej anestézy, naučíš sa nejaké tie praktické veci a nemusíš tam zároveň zostať s tou špecializáciou na tom sále, že ako tam všetci začíname, môžeš tam zostať, má to tiež svoje výhody, ale je vlastne super, že v rámci tej špecializácie si potom môžeš vyberať z celkom vlastne širokého spektra. Tak ono, Áro, v tomhle je docela specifické, že jako není to jako jedno oddělení, kam jako ráno přijde a večer odejde po vyplněných několika papírech, ale že to hodně v tomhle to mi přijde specificky. No. Že vlastně to jako je podobná asi chýra interná ze začátku minimálně, že jako hodně se píše, hodně tak jako člověk otročí, než se naučí ty věci a že to je dobrý. Spíš na ambulancích, na chýře, než se někam dostaneš. No a říkal se teda, že jakoby seš na sálech, ale není to jakoby jediná ta cesta. Tak můžeš mi popsat víc, jak to u vás funguje? Nějaký jako rotace, kam se všude dostáváte, jak se měníte? U nás to funguje tak, že sme hlavne teda na sále, pretože predsa len v rámci tej našej kliniky tej práce personálne na tých sáloch v rámci nemocnice je najviac. Predsa len máme proste 2 lôžkové oddelenia. Vlastne na počet lôžok je to relatívne veľké áro. Ale predsa len tých doktorov potrebných tam je kvantitatívne menej a hlavne musia byť nejakým spôsobom špecializovaní, že proste musia to byť presne
už doktori, ktorí na veľmi vysokej úrovni vedia robiť tú intenzívnu medicínu. Oni napríklad potom moc nechodia uspávať. Niektorí moji kolegovia to majú kombinované. Myslím si, že je to super. Mne sa tento model vlastne veľmi páči, že robíš aj jedno, aj druhé, že si vlastne dobrý aj v jednom, aj v druhom. Ale väčšinou tá cesta je taká, že sa skôr profiluješ. Že buď potom robíš tú intenzívnu medicínu, alebo proste uspávaš. Alebo robíš teda niečo iné, čo ešte v rámci toho oboru môžeš robiť. No a ako to máme my, tak ako začínajúci anesteziológ chodíš primárne na tie sály, máme garantované nejaké stáže a teda rotácie aj na tých lôžkach, to už ja mám napríklad za sebou, že som bol vlastne 3 mesiace na tom našom lôžkovom oddelení. Bolo to zaujímavé, ale za tie 3 mesiace je to taká ako ochutnávka. Človek sa tam naučí nejak proste fungovať, nejaký ten denný režim. Naučíš sa aj z tých praktických vecí, ktoré sú špecifické pre to lôžkové áro, celkom dosť, ale nie si v tom expert. Lebo na to, aby si bol v tom bol expertom, musíš proste robiť každodenne a opakovať to. A potom tie ostatné rotácie fungujú tak, že proste sme 3 mesiace na chýre, 3 mesiace na ortopédii a závisí. A čím viac si tým prejdeš, tým vlastne si univerzálnejší a potom, keď ráno prídeš do práce, tak vieš, že pani primárka ťa môže poslať na širšie spektrum sálov. Čiže vlastne tiež fajn. Já si jako nedokážu úplně představit, že po škole, po 6 státnicích si prostě vyberu ten obor a teď nastoupím do nemocnice a teď bych prostě už měl rozhodovat jako mladý doktor, prostě sám už mít nějaký jako znalosti, sám se prostě rozhodnout, jak toho pacienta léčit a jak postupovat. Tak jako když chodíte na ty sály úplně ze začátku, tak máš tam někoho jako staršího. A jak dlouho vlastně trvá, než se jako osamostatníš? My toto máme úplne super. Že ja som vlastne chodil až pol roka vo dvojici. Niekto by si povedal, že je to príliš dlhá doba a súhlasím, ako tá expozícia samému sebe a vlastným schopnostiam je ako úplne kľúčová, pretože na konci dňa ste na tom sále proste sami. Aj keď niekto môže pribehnúť, ale kým niekto pribehne, tak proste tých niekoľko kritických minút ste tam sami. No, ale bolo to pol roka. A vlastne niektoré z takých tých ako relatívne typických komplikácií som si vlastne zažil až ten 5. 6. mesiac. A bolo fajn si ich zažiť vtedy, keď tam ešte niekto bol v nejakom kontrolovanom settingu. A čo je vlastne ešte fajn, že my máme prideleného jedného školiteľa, s ktorým sme chodili ako primárne každý deň. Občas sa to striedalo, lebo samozrejme organizačné dôvody, ale má to potom nejakú formu. Je to konzistentné, niekto vás to učí konzistentne, takže vôbec to nie je tak, že aspoň teda u nás to tak nebolo, dúfam, že to tak nie je nikde, že prídeš po škole, pošlú ťa, že tam chod niekoho uspať, ty ledva vieš, čo je to propofol. Takže bolo to postupné proste. Aj tá expozícia jednotlivým typom operácií, jednotlivým typom výkonov bola proste postupná, mali sme na to čas a bolo to pod dozorom. Jsou nějaké odbornosti, jako třeba, nevím, kardiochýra nebo nějaké takové speciální docela chirurgické obory, kde třeba mají vlastní anesteziology nebo nějaké anesteziology, kteří se věnují spíš jakoby uspávání nějakému typu? Striktne rozdelené je to hlavne teda kardiochýra a teda kardioanestézie a potom všeobecná, že tá kardioanestézia je predsa len ako špecifická v tom, že my moc nezažívame ľudí na mimotelnom obehu, na mimotelnej oxygenácii. Tam sa potom vlastne menia aj tie anesteziologické postupy, že keď začínaš napríklad na plynoch, ale to už asi idem príliš do detailov, že začínaš na plynoch, potom zrazu tie plúca ako odpojíš, lebo ten človek je na tom mimoteláku, tak musíš prejsť na totálnu intravenóznu anestézu. Ja o tom viem vlastne len teoreticky. Ty jsi to už trošku nakousl. A jaké jsou nějaké specifické úkony, které vlastně ty jako anesteziolog budeš umět mnohem líp, než právě třeba nějaký internista na JIPu? Ja to vezmem vlastne tak, ako som začínal a ako som sa to učil. Vlastne, že prvé 2 týždne som bol na malých gynekologických výkonoch, čo sú proste krátke 10-15 minútové operácie, kde ako jediný alebo hlavný task, ktorý sa máš naučiť, je ventilovať maskou. Čo už vieme, že nie je až tak úplne easy, že na tých modeloch, keď sme sa to učili, tak predsa len tie sú ako tuhé, tí ľudia sú
variabilný, poviem to takto. A je to iba o tom proste dostať to do ruky. Potom príde kapitola zaisťovania dýchacích ciest, či už laryngálnymi maskami, intubácie, zaisťovania cievnych vstupov, hlavne teda to, čo je v rukách lekára, čiže centrálne žilné katétre. No a potom aj nejaké analgetické modality, invazívne, typu epidurály, spinály, periférne nervové blokády a tak ďalej. Najväčší skill asi anesteziológovia máme práve v zaisťovaní dýchacích ciest. Že to je niečo, čo my fakt robíme každý deň. A zase akože si dobrý v tom, čo robíš často. Když jsi mluvil o tom, co můžeš dělat a co zase nemůžou dělat ty lékaři, kteří jsou na odděleních, tak pokud vám zavolají na telefon, že se resuscituje na nějakém lůžkovém oddělení, tak vy se vydáte na to oddělení zachránit toho pacienta. Co jsou schopní udělat na tom oddělení ty konkrétní lékaři a s čím už musí jako počkat na vás? Závisí asi, kto volá. Asi je úplne prirodzené, že keď ideš niekam, ja neviem, na dermatológiu, tak tam úplne asi nemajú skúsenosti so zaisťovaním dýchacích ciest versus keď ideš niekde na ten multioborový, tak predsa len tam už slúžia lekári, ktorí sú ako intenzivisti, interní intenzivisti, majú s tým skúsenosť, alebo na koronárke, na kardiológii s tým skúsenosť majú. Všeobecne ako čokoľvek, čo spravia, čo vedia a vie nejakým spôsobom ako pomôcť tomu pacientovi a ušetriť nejaký ten čas, ktorý ho môže a nemusí stať život, je fajn. Ale väčšinou sa teda čaká práve na to zaisťovanie dýchacích ciest. To je ako hlavné. Napríklad, keď sa ide resuscitovať na koronárku, tak my tam chodíme vlastne hlavne kvôli tomuto, lebo kardiológovia resuscitovať vedia akože veľmi dobre. Je bolo trošku prekvapivé, keby kardiológ si nevie poradiť so srdečnou zástavou. No. Můžeš ještě pro posluchače popsat tu cestu, když někde na oddělení se zastaví pacient, tak jaký je ten proces k tomu, než vás přivolají a než se bude zachraňovat ten život z vaší strany? Dajme tomu, že scenár proste príde, je to štandardné oddelenie, to znamená, že jednak toto tam úplne nečaká, že sa to stane, lebo mali by tam byť pacienti, kde nečaká, že sa toto stane. Ale stať sa to samozrejme môže. Je tam proste najnižšia pravdepodobnosť, ale stále nejaká je. Proste príde sestra väčšinou skontrolovať toho pacienta, alebo proste ten pacient nejak spadne na záchode, alebo proste si to niekto všimne, že stratí vedomie. To je väčšinou ten ako prvý signál, že sa niečo deje. Keď sa zabavíme už o KPR. Lebo sú aj rôzne iné situácie, ku ktorým nás volajú a myslím si, že ako veľmi oprávnene. No tak stráti vedomie, príde tam teda nejaký personál daného oddelenia, väčšinou sú to najprv sestry, veľmi rýchlo volajú asi svojich doktorov, zistia, že ten človek nedýchá, začnú resuscitovať, minimálne teda je fajn, keď ako mačkajú hrudník, napoja ho na ten monitor a predýchávajú ho ambuvakom. Niekto aktivuje resuscitačný pager, čož má počas dňa špecificky vždy jeden lekár, čo je na tých lôžkach a v službe je na to akoby vyhradený jeden lekár, ale tiež ako je na tých lôžkach, ale je proste vyhradený v tom rozpise, že ty budeš mať v tejto službe na tých 16 hodín ten resuscitačný pager. Ten si zalarmuje svoju sestru, zoberú vybavenie a idú na to oddelenie. A tam už podľa toho, ako to vyzerá, to sme sa bavili predtým, že niekedy príde, že proste ten človek je už zaintubovaný alebo má nejakú lamu, laryngálnu masku. Niekedy, keď je to niekde na nejakom štandardnom oddelení, tak presne postupuješ zaistenie dýchacích ciest, podanie výboja, lieky a tak ďalej. Jaké sú ty další situace, ke kterým se vás volají, kromě toho KPR? Môže byť porucha vedomia akože bez zástavy. Môže byť delírium, môže byť hypotenzia, šok. Tých situácií je viac. A jak často se vlastně aktivuje ten, nebo vy vlastně? Ja som inak tento resuscitačný pager ešte neslúžil, pretože nemám ešte kmeň. To vlastne slúžia až po kmeni, ale vlastne nie až tak často.
Že nie je to, že keď ideš do tej služby a máš ten pager, takže je ti jasné, že ťa budú volať 1 až 3 krát. Že väčšinou je to, že 0 až 1 krát. Z toho, ak som pochopil správne z toho, čo som sa rozprával s kolegami, tak akože väčšinou je to 0. Určite máme na to dáta v našom informačnom systéme, ale je pravda, že tam som sa nepozeral. Takže to není zas takové jako drama, že bychom tady 5krát... Není to také, že proste keď máš ten resuscitačný pager, tak to sedíš proste a už iba čumíš na ten telefon, kladeš sa a že kedy zavolá. A jak funguje potom, když třeba resuscitujete a potřebujete toho pacienta jako na oddělení, tak potom asi přijede sanita jako Fonokovo a... Vlastne zaistíš si ho, napojíš si ho na ten ventilátor, závisí zase, aký je nejaký stav, v ktorom bol, čo všetko si mohol vyšetriť na tom oddelení, čo všetko si tam mohol zvrátiť a nemohol. A podľa už nejakého ako podozrenia a klinickej rozvahy, že prečo sa ten človek zastavil, tak už ho smeruješ niekam ďalej. Najčastejšie teda k nám na áro a môžeš to cestou zobrať napríklad cez koronárku, keď si myslíš, že má infarkt napríklad. A když se člověk zastaví na hranici mezi nemocnicí a venkem, je to váš problém nebo problém záchranky? Jakože odchází z vyšetření a najednou v té bráně padne, jo? Já myslím, že možná i něco podobného se stalo. Nebo jsem to podle mě někoho slyšel. Ja si myslím, že je úplne v pohode. Akože... Ja, že nohy sú vonku. Tak možno podľa toho, kde sa nachádza to srdce, neviem. Ja si myslím, že je úplne v pohode, keď sa zavolá ako resuscitačný pager. A otázka, jak dlho volá. Asi že záleží, keď je tam nejaký ako okolo idúci, tak ako je mi jasné, že ten vlastně asi možno ani nevie, že čo. Spíš možná jako jestli ta záchranka je schopná vás nějakým způsobem skontaktovat, když ví, že vy tam budete asi rychleji. To neviem, ale teoreticky áno. Ale určite je to akože, že my tam prídeme rýchlejšie. Když jsi říkal, že na tom pageru to není zas tak jako horký s těma resuscitacema, tak ale jak často na tom oddělení, na tom áru vašem vlastně konkrétně dochází třeba k zástavě? Dochádza, ale tiež to není akože na každodennom poriadku. Že tam je to už častejšie, tiež ti nedám počet, ale je to raz za niekoľko dní. Ale väčšinou ty sa snažíš liečiť ten stav predtým, než dojde k tej zástave. A to samozřejmě je ta resuscitační péče. Ty jsi mluvil o tom, že tě čeká kmen ještě před tebou, tak můžeš nám říct, jaký je rozdíl teda toho anesteziologa před kmenem, po kmeni a po atestaci? Ide o kompetencie a hlavne nejakú právnu úpravu. To vlastne, že či môžeš a nemôžeš pracovať sám. Ja vlastne teraz môžem pracovať iba na pracovisku, kde mám nejakého supervízora. Nemusí to byť vyslovene môj školiteľ, ale musí to byť nejaký atestovaný lekár. V službe máme rozdelené pozície a každú tú pozíciu obsadzuje niekto. A na jednej z tých pozícií musí byť vždy atestovaný lekár. A ten tam musí byť prítomný. Že ak by sa toto stalo, tak je to vlastne právne a organizačne neúplne správne. Po kmeni sa mi tie kompetencie rozšíria. Ten zákon to presne definuje, čo môžem a nemusím robiť sám. A čo sa týka ešte nejakej našej organizácie, tak presne, že posuniem sa v rámci tých služieb o tú priečku vyššie. To znamená, že budem môcť slúžiť ten resuscitačný pager a budem môcť slúžiť vlastne toho anesteziologa, ktorý organizuje tú službu. Nie toho, ktorý je najvyššie, ale ktorý ju organizuje. Takže už máš akoby nejakú zodpovednosť zas navyše. Lebo nemáš zodpovednosť iba za proste toho jedného pacienta, s ktorým si na sále, ale vlastne celkovo tú organizáciu a vlastne ktorým pacientom, lebo niekedy sa to stáva, že ako ten nával je taký, že musíš vlastne prioritizovať akutné stavy a potom stavy, ktoré vlastne nie sú akutné. Sice potrebujú v noci zoperovať, ale nie sú až tak akutné, že vieš, že je v pohode, nič sa nestane, keď 4-5 hodín tento človek bude čakať versus niekto, kto potrebuje ísť za 5 minút na operáciu. To jsou stavy potom jako třeba sekce nebo kompartment? Sekce, presne tak. Kompartment v službe som asi ešte neuspával teda, ale kompartment není až tak hyperakutný, ale tiež je fajn, keď sa za nejakú dobu dostane na sál. A
Sú to potom rôzne ako príjmy z ulice, akutné krvácanie, bodné poranenia, strelné poranenia. Ortopeda, který si chce prostě udělat tu totální endoprotézu ještě. Tak ten odpoledne. No a takže, když potom už seš po kmeni, tak seš třeba častěji i na těch lůžkách? Na tom anesteziologicko-resuscitačnom oddelení? Tak ako to máme nastavené my, tak zase tam máš nejakú rotáciu a si tam vlastne v rámci tých služieb. Keď máš ten resuscitačný pager, tak presne, že s tým, že sa chodí resuscitovať 0 až 1 krát za službu, sa ospravedlňujem všetkým kolegom, ktorí si zažili nejaké strašné služby, kedy boli resuscitovať 2-3, neviem koľkokrát. Ale áno, proste nie si iba na tom telefóne, ale robíš niečo aj na tých lôžkach. Takže tá expozícia tým lôžkam postupne stúpa. Ale ako je pravda, že keď to človek chce robiť, tak vlastne úplne naplno sa k tomu dostane až po tej atestácii. A po té atestaci si teda můžeš vybrat jako všeobecný, nebo pak třeba tu kardiointenzivní, nebo jaký jsou tam ještě možnosti potom? Závisí. Môžeš si vybrať teda všeobecného anesteziologa, môžeš si vybrať teda tú intenzívní péči, môžeš si vybrať algeziológiu, čo je vlastne tiež nadstavbová špecializácia, ktorá patrí pod aero, a to je liečba bolesti, nielen medikamentózna, ale rôznymi špecifickými postupmi. Môžeš ísť potom presne smerom kardioanestézie. Neuro nemá taky nějakou svoji? Nebo neurochirurgie? U nás to rozdelené nie je. Ale někde možná... Ale samozrejme, ako neviem teraz, že či úplne je to ako oficiálne rozdelené, že existuje klinika neuroanestézie niekde. Väčšinou to spávajú všeobecní anesteziológovia, ale je pravda, že aj potom, keď si ako všeobecný anesteziológ, tak proste vieš, že sa viac špecializuješ na nejaký obor a že si proste dobrý napríklad v tej neuroanestézii. Jaké je specifikum třeba nějaké té neurochirurgie, víš? Nebo na co si třeba člověk musí víc dávat pozor? Na intrakraniálny tlak. Aj keď v tomto ja úplne tiež nie som asi ešte expert, pretože tú rotáciu na tej neurochíre som ešte ja osobne nemal. Ale celkovo tie postupy sú tam iné. Viac sa používa totálna intravenózna anestéza práve kvôli tomu intrakraniálnemu tlaku. Riešiš tam veci typu metabolizmu, vlastne uspaný mozog má nižší metabolizmus a tým ho nejakým spôsobom ako ochraňuješ počas tej operácie. Neuromonitoring tam riešiš vlastne, to je taký základ, čo by som ti vedel povedať teraz. A po kmeni by si mohl čistě teoreticky jezdit taky na záchrance. Uvažoval si o cestě té urgentní medicíny? Ja osobne nie, ale kto vie. A mám kolegov, ktorí ako jazdia s tými záchrankami, veľa ľudí to vlastne baví. Ja som zatiaľ dosť komfortný v tej nemocnici vlastne, že máš tam všetko to vybavenie, ktoré potrebuješ a vlastne vieš, že môžeš spraviť všetko. Když jsme zmiňovali ještě před tou záchrankou ty specifika třeba té neurochýry, tak jako víme, že neurochýra občas bývá jako dlouhý ty výkony. Je váš jako přístup anesteziologů i třeba odlišný k tomu, jak dlouho budete toho pacienta uspávat a je nějaká jako hranice toho, do kdy ho můžete držet? Hranice teoreticky nie je. Často sa o tom presviečame. Ale... Hranice neexistujú. Ale samozrejme, že na to človek myslí. Že predsa len ten organizmus je... Robíš všetko preto, aby si tie fyziologické funkcie nejakým spôsobom podporil, ale ten organizmus je vlastne vo veľmi nefyziologickom settingu. A také tie veci, ktoré ten človek si vie ako poriešiť sám, keď je hore napríklad nejaká termoregulácia, teplotný manažment, tekutinový manažment, tak to je všetko, čo ako musíš riešiť za toho človeka. A samozrejme potom aj nejaké už bezpečnostné kroky, ktoré robíš v súvislosti s tým, že vlastne vieš, že ten výkon bude dlhý a pripravuješ sa na to, že budeš musieť napríklad použiť nejaké lieky, ktoré môžeš podať iba do centrálu, tak ho proste podáš, poriadne si zaistíš proste ten cievny vstup
veci týkajúce sa monitorácie, použitej techniky, analgetických modalít, takže všetko toto zvažuješ. A všeobecne, akože čím dlhší výkon, tak tým extenzívnejšie naše zaistenie. A to znamená, že tým viac vecí nějakým způsobem nabodáme do toho člověka. A pokud třeba právě jdeš na nějakou operaci, která je plánovaná na hoďku a půl a najednou se prostě zkomplikuje, protáhne se, tak jsou nějaké jako úkony, co tam třeba děláte navíc, třeba zajišťovat ten centrál přímo na tom sále? Áno, občas sa to stáva, že to človek musí spraviť aj počas výkonu. A nie vždy je to úplne iba kvôli tomu času. Niekedy je to proste o tom, že ten stav sa zhorší a musíš na to reagovať. Všetko ide vlastne doplniť v priebehu výkonu, takmer všetko. Ale je fajn to plánovanie, pretože predsa len týmto strácaš nejaký čas, ktorý ti môže veľmi pomôcť vlastne, keď ho potom máš. Tak když jsme tady u těch celkových anestezí, tak možná i pro budoucí chirurgii bychom si mohli říct, co to vlastně znamená, jaké úkony všechny musíš udělat v průběhu třeba toho úvodu a zase naopak při tom probouzení. Ja by som začal možno ešte ako niekoľko dní predtým, než človek bude uspaný, a to je nejaká príprava predoperačná. Čož je vec, kde je veľmi kľúčová nejaká naša spolupráca s či už ako praktikom alebo aj tými chirurgami. Keď tam prebieha nejaká komunikácia ohľadom tohto, je to super. Jednak praktik by sa mal pozrieť na toho, alebo internista by sa mal pozrieť na toho človeka, nejakým spôsobom zhodnotiť všetky jeho diagnózy, komorbidity a zhodnotiť po tej internej stránke, že ako na tom je. Potom by mala prebehnúť rozvaha teda na úrovni chirurga, že či je vôbec nejakým spôsobom takto chorý alebo takto zdravý človek únosný danej operácie. Samozrejme, vtedy sa už bavíme s tými chirurgami, alebo teda je to optimálne, aby sme sa bavili s tými chirurgami aj my. No a potom ten človek proste príde za nami do anesteziologickej ambulancie, alebo my sa zastavíme za ním. Všetko to zhodnotíme, že čo sa dá ešte zoptimalizovať v nejakom časovom horizonte, ktorý máme k dispozícii, alebo že bolo by možno fajn tú operáciu odložiť, aby sa nejaké veci zoptimalizovali ohľadom zdravotného stavu. No a keď je ten človek úplne optimálne, ja viem, že som o tom rozprával ako relatívne dlho, ale že keď je ten človek najviac pripravený, ako to ide, tak až vlastne vtedy môže prísť na ten sál. A čo sa týka samotného procesu a samotnej celkovej anestézie, to znamená uspania, tak väčšinou to prebieha tak, že prebehne ešte nejaký veľmi krátky rozhovor s tým pacientom, overíš všetky tie dôležité veci, čo sa ide operovať, samozrejme identitu, stranu a také tie najdôležitejšie veci typu alergie. No a potom, keď je priamo na sále, tak podľa typu zvolenej anestézie ho väčšinou teda uspíš intravenózne, to znamená, že do žily podáš nejaké lieky. Pokiaľ ide o celkovú anestéziu, to znamená, že úplne toho človeka vypneš v úvodzovkách, tak musíš nejakým spôsobom zaistiť dýchacie cesty. Pokiaľ je to výkon, ktorý teda netrvá 5 minút, ale nejakú dlhšiu dobu. To zase, akým spôsobom zaistuješ dýchacie cesty, závisí od toho výkonu, aký vykonávaš. No a potom v prípade teda inhalačnej anestézie tú anestéziu udržiavaš pomocou plynov, ktoré dostáva vlastne cez nejaký dýchací okruh. Čože podľa mňa fajn vedieť aj pre chirurgov. Že vlastne tí ľudia potom, ako ich uspíme, väčšinou prestávajú dýchať. A musíme dýchať za nich, preto je tam ten ventilátor vlastne, má vlastne dve funkcie. Či už podávanie tých inhalačných anestetík, alebo tá umelá plúcna ventilácia. Chirurg operuje, ten človek je ideálne, úplne ako spokojný, v kľude, nehýbe sa. A toto všetko my musíme potom zvrátiť. Čo sa týka tých plynov, tak áno, proste vypneš to v nejakú vhodnú dobu. Čo sa týka iných látok, ktoré podávam, tak hlavne tam ide o to, aby si ich podal vtedy, kedy máš, to znamená, že prestanú účinkovať vtedy, keď ty očakávaš, že je koniec tej operácie, alebo B, aby si nejak zvrátil ich účinok. Pretože s tým, že spôsobíš napríklad dýchovú paralýzu, tak
je fajn, keď ten človek sa rozdýcha potom sám, keď ho chceš ako poslať na miesto, kde není ten ventilátor. Na začátku, jaká je výhoda třeba přístupu těma nitrožilníma anestetikama versus jako uspání rovnou těma inhalačníma? Je to bezpečnejšie, teda keď to robíš intravenózne, pretože si lepšie môžeš vytitrovať tú dávku toho anestetika, môžeš použiť aj rôzne anestetika a máš nejakú predvídateľnejšiu odpoveď. A zároveň máš aj spôsob, akým tomu človeku môžeš dať nejaké lieky, ktoré mu môžu pomôcť, keby sa niečo stalo. Naopak ten inhalačný úvod, keď ho robíš, tak ho robíš vlastne vtedy, keď ten žilný stúp väčšinou nemáš, lebo inak keď ho máš, tak proste použiješ tú žilu. A je to vlastne taká ako trošku risky perióda, že máš človeka uspaného inhalačným anestetikom a vlastne nemáš tú cestu. Že už na ňo nejakým spôsobom pôsobíš, ale vlastne nedokážeš intervenovať a väčšinou je to krátka doba. Tak ono sa to používá třeba u detí hodně. Presne tak. To dieťa nespolupracuje, že predsa len, že ty mu dáš nejaké lieky na utlmenie, väčšinou, keď sú dobre pripravené, tak prídu také celé ako mimo, také dokonca niekedy spokojné, že aj s tebou hrajú. A vždy vtedy, keď to ide, tak sa o to pokúsime, že keď to nejak dáva zmysel, že to dieťa je proste dostatočne kľudné a zároveň už dostatočne veľké, že mu to nejakým spôsobom dokážeš vysvetliť, tak proste pichneš tú kanilu a spravíš ten IV úvod. Ale 3-ročnému dieťaťu nevysvetlíš. A môžeš to spraviť iba u vlastne elektívnych výkonov. Že ako náhle máš akutné výkony, čož by na to boli určite väčší odborníci už doktori z Motola, z detskej anestézie, tak ako tam robiť inhalačný úvod je strašne rizikové. V jakých případech by se potom zvolil tu cestu TIVI? Niektoré špecifické typy výkonov, typu výkony práve v neurochirurgii, výkony, kde používaš neuromonitoring, keď si niekto prešiel nejakou závažnou nežiaducou reakciou na tie plyny, tak tam je to vlastne absolútna indikácia. Tie plyny spôsobujú dosť často zvracanie. To ľudia ako celkom aj teda v tej populácii, ktorá niekedy bola uspávaná, tak majú celkom povedomie o tom, že je to možné, že to môže nastať. A tá TIVA, vlastne totálna intravenózna anestéza, to riziko redukuje na najmenej, čo ide. Takže vtedy... Ale vyzerá, že teraz TIVA bude mať celkom dosť veľký boom, pretože tie dáta na ňu vychádzajú ako fakt dobré. A je to aj dosť o nejakých ako organizačných a praktických veciach. Samozrejme, predtým, keď tie dáta neboli, tak to bolo jasné, ale teraz vyzerá, že ako budúcnosť anestézie je v totálnej intravenóznej anestézii. Že tie plyny sa postupne, aj v súvislosti asi s tým, že oni nie sú úplne eco-friendly, takže postupne sa tej TIVI bude robiť viac a viac a viac. Takže to jsme toho pacienta uspali, teďko operace běží a chirurg dooperuje, zašije a teďko jak probíhá to buzení teda toho pacienta? Musíš zabezpečiť teda to, aby ti nepôsobili tie anestetika, či už teda ako inhalačné alebo intravenózne. Musíš zabezpečiť to, aby sa nejaká časť minimálne tých opiátov, ktoré používaš, odbúrali. A musíš zabezpečiť to, keď si použil relaxancie, aby tiež už neúčinkovali. A to buď ako zabezpečíš tým, že si to dobre načasuješ, alebo že proste podáš nejaké antidotá. Takže toto všetko vieš, že farmakodynamicky máš toto, farmakokineticky toto máš ako nejakým spôsobom vyriešené. No a potom čakáš, či sa ten človek zobudí. Potom ten človek musí ako splniť niekoľko predpokladov pre to, aby si vedel, že je bezpečne zobudený, a to je stav vedomia a stav dýchania. Musíš vedieť, že proste ventiluje dostatočne dobre, že keď vytiahneš tú vec, ktorou máš zaistené dýchacie cesty, či už je to intubácia alebo laryngálna maska, takže nie len, že ventiluje, ale aj saturuje dostatočne na tom vzduchu, pretože predsa len počas tej operácie my ich väčšinou držíme na vyššom percente kyslíku, ako je vo vzduchu. Keď splní všetky tieto podmienky, tak vie, že proste môže odísť z prostredia toho operačného sálu, kde je ten ventilátor,
a je to pre neho vlastne bezpečné. Aj tak by mal byť monitorovaný, vlastne asi každý pacient po anestézii by mal byť monitorovaný, pretože predsa on dával si mu lieky, ktoré ovplyvňujú vedomie, ovplyvňujú dýchanie, tak aby to bolo bezpečné vlastne. A potom ide to teda niekde dospať ideálne, či už ako PACU, čiže Post Anesthetic Care Unit, alebo nejaký IP. V prípade môže ísť aj na ARO a toho ani nemusíš ako budiť vtedy. A možná, jak se mění tvůj přístup k pacientovi, pokud ti na sál přijede jako elektivní výkon versus nějaký urgentní? Robíš všetky kroky tak, aby si mal toho človeka uspaného čo najrýchlejšie, ale zároveň čo najbezpečnejšie. A druhá vec je aj to zase, aké spôsoby zaistenia si vyberieš. A niekedy to zaistenie, napríklad tých cievnych vstupov, robíš ešte predtým, než ho uspíš, pretože vieš, že potom, ako ho uspíš, bude potrebovať napríklad obehovú podporu. A musíš ho mať zaisteného, musíš invazívne monitorovať tlak. Jaké jsou nejčastější komplikace, které zažíváš během té anestezie? Možno je to už na začiatku a to je nejaký obťažne zaintubovateľný pacient. S tým sa stretávame vlastne v takej tej miernej forme, ako relatívne často. S tým, že tých zaisťovaní dýchacích ciest máme celkom dosť. 95% ide úplne hladko. Ale predsa na tých 5% znamená, že vlastne raz za týždeň, a keď, neviem teda, či som to teraz vypočítal dobre, ale že proste raz za týždeň sa stretneš s tým, že napríklad musíš aj použiť nejaké špeciálne vybavenie. Tak náročné zaisťovanie dýchacích ciest, ktoré by toho človeka zase nejakým spôsobom ohrozilo, tak to sa zase až tak často nedie. To sa naopak deje častejšie na tom ICU a súvisí to s ničím iným, iba s tým stavom tých ľudí, že sú proste respiračne zlyhaní, že ja keď ako idem niekoho intubovať, tak mám na to čas. Ten človek je v pohode. A tam, keď ako uspávaš teda ideš zaisťovať dýchacie cesty niekomu respiračne zlyhanému, tak tam na to čas fakt nemáš. Takže potom sú to dosť často obehové komplikácie, hypotenzia, pretože všetky vlastne tie naše anestetika majú nejaký vplyv na srdce, na periférnu vasodilatáciu. Ty vlastne vypneš ten mozog, ktorý ťa udržia v tej fight or flight reakcii a pripravuje ťa na boj, pretože predsa len prísť na ten sál je stres. Aj keď sa snažíme to nejak medikamentózne riešiť ešte predtým, než ten človek tam príde. A ty toto zrazu vypneš. Ten mozek zrazu akože v čile a 80 na 40 tlaku. No. Takže toto riešiš vlastne takmer stále. Potom nejaké také tie menej časté typu závažné alergické reakcie, nejak náročne ventilovateľný človek, to na tom sále až tak často nezažívaš. To zažívaš naopak fakt na tom ICU, kde máš tých ľudí s tým ARDS napríklad a tak ďalej. Jak se třeba rozhoduješ, jakým způsobem budeš zajišťovat ty dýchací cesty? Je to jako nějaká univerzální poučka, nebo to je spíš o skúsenosti? Sú nejaké všeobecné pravidlá, typu, aký dlhý je ten výkon, 5 minút, nezaisťujem, proste oddychám to nejak na maske, kratší výkon, ktorý je periférny, to znamená, že nejde do žiadnej zdutín, či už ako do brušnej alebo do hrudníku, tak tam sa dávajú laryngálne masky, všetko, čo je dlhý výkon, ideš nejak do brucha alebo proste vieš, že to bude invazívne týmto spôsobom, tak intubuješ. Ono vlastne riadiš sa podľa toho, že s každým tým krokom zvyšuješ bezpečnosť, ale zvyšuješ aj invazivitu, čož má tiež ako svoje potom rizika, že napríklad tá laryngálna maska samozrejme, že je o mnoho menej traumatizujúca ako tá intubácia, ale vieš, že to proste potrebuješ, pretože riziko z toho, že nemáš poriadne zaistené dýchacie cesty, je o mnoho väčšie než riziko samotnej tej intubácie. Možná bychom si mohli pro posluchače říct, jaký je vlastně rozdíl mezi lamou a laryngální maskou a tou intubací, co má jaké svoje výhody a nevýhody. Tak tá intubácia je vlastne trubička, ktorú zavedieš až pod hlasivky do trachejí, nafúkneš potom ešte manžetu, ktorá tam je a tým pádom máš tie dýchacie cesty krásne izolované a oddelené od toho gastrointestinálneho traktu a je to vlastne z toho, čo my robíme na sál, najdokonalejšie zaistenie dýchacích ciest.
Laryngeálna maska je zariadenie, ktoré sedí nad hlasivkami a vlastne sedí tam. Dokáže ti niečo utesniť, ale nie až tak dokonale ako tá ako tá intubácia, pardon. No a samozrejme, že ty vieš dýchať za toho človeka aj pomocou obyčajnej masky, ktorú priložíš ako na tú tvár, ale nemal by si to robiť ako úplne dlho. Ona samotná ventilace potom jako tím ventilátorem není úplně fyziologická. Mm-hmm. Tá fyziologická ventilácia funguje tak, že vlastne ty roztiahneš hrudný kôš a vytvoríš v ňom podtlak a ten vzduch sa nasaje. A naopak, tá umelá plúcna ventilácia, ty robíš presný opak, že ty vytvoríš pretlak mimo toho pacienta a s tým, že tam máš teda niečo strčené v tom krku, tak ako natlačíš ten vzduch do tých plúc. A tie plúca na to môžu nejakým spôsobom reagovať. Môžete začať kolabovať alveoly. Môže to mať napríklad aj nejaké obehové dôsledky. Pretože keď to zjednoduším veľmi, ty z toho hrudníku vytlačíš všetku krv. A ľudia, ktorí majú hypovolémiu, tak im to môže napríklad spôsobiť aj srdcovú zástavu. Možná i pro částečně chirurgii, co vlastně všechno nastavuješ na tom ventilátoru. Nastavuješ jednak to, čo ten človek dýcha, zmes rôznych plynov, či už teda dusík, ktorý má vo vzduchu, kyslík, ten anestetický plyn, môžeš použiť rajský plyn, ale už sa moc nepoužíva v modernej anestéze. A potom nastavuješ to, ako ten človek dýcha, ako často, s akým objemom, pod akými tlakmi. A nastavuješ to samozrejme tak, aby si nejakým spôsobom splnil fyziologické požiadavky toho človeka. Máš něco ty třeba, co myslíš, že by mělo zaznít tady? Co bys chtěl, aby se dostalo do světa? Napadá mi, že vlastne celý čas, ako som o tom hovoril, tak to môže vyznieť, že je to vlastne dosť riskantné nechať sa uspať. Ale práve preto my o tom toľko rozprávame, aby sme tie rizika eliminovali. A pri plánovaných výkonoch to riziko, že sa ti niečo stane počas tej anestézie a najnižšie ako kedy bolo v histórii a B je fakt nízke. Strašne veľa anesteziológov prirovnáva či už samých seba alebo celkovo to, čo robia nejak lietaniu na lietadlách. A to je tiež, keď si zoberieš šialené, nasadneš do niekoľko tonovej kovovej bedne, respektíve valca, ktorý zrazu zlietne, si 10 km nad zemou a niekto ti tvrdí, že je to bezpečné. Ale je to tak, pretože tie dáta ukazujú, že proste fakt lietanie je bezpečnejšie ako cesta autom. No a preto my o tom hovoríme v tej anestézii toľko, aby sme sa práve tým rizikám vyhli, aby to bolo pre toho človeka čo najbezpečnejšie. A o tom to vlastne celé je. Či už bezpečnosť pred tým, než toho človeka uspíme, počas toho, aký postup zvolíš, zároveň je to, že tam si a proste sleduješ zmeny toho stavu toho pacienta, očakávaš, že sa stanú a reaguješ možno ešte predtým, než sa stanú. A ještě na závěr máš nějakou oblíbenou historku z práce? Pamätám si jedného pána, ktorého som mal uspávať, ale neuschopnil ho kolega na celkovú anestézu. Išiel na urologický výkon. Také trošku ako úplne prirodzene bol z toho vystresovaný. Ale vlastne dá sa to spraviť aj v lokále, s tým, že sme sa teda dohodli s tým pánom, že pozrite sa, ako z týchto dôvodov vás proste nemôžeme uspať, ale dáme vám niečo, aby ste neboli v strese. No a ukázalo sa, že pán bol hudobník a chodí, respektíve neviem, či chodí, ale minimálne raz tam bol hrať na festival, kde ja chodím strašne rád. Tak sme mu dali nejaké tie lieky, on sa dostal do strašne dobrej nálady, my sme tam mali pustenú ešte nejakú hudbu a trošku sa rozprával a bolo to strašne super, že vlastne všetci na sále mali super náladu, ja si pamätám, že anesteziologická sestra si tam začala tancovať, zrazu tam prišli proste nejakí medici, boli tam asi 4 a pozerali sa na ten jeho urologický výkon a proste bolo to veľmi fajn. Tak na tento deň v práci spomínam vlastne celkom rád. A tých príhod je viac.
Niektoré spadajú do kategórie čierneho humoru. No. A toto bolo fakt také vlastne nevinné. Tak my ti moc děkujeme, že jsi za náma dorazil na podcast a za příjemný rozhovor a přejeme ti mnoho úspěchů do budoucnosti, ať už v kariéře nebo ve tvém osobním životě. Ďakujem a vám tiež želám veľmi veľa úspechov, aj tebe v tej ortopédii teda. Se budu snažit být hodnej. Prosím. I s vámi posluchači se loučíme a doufáme, že se uvidíme zase příště. Bye bye.